Volám sa Ondrej Prostredník, som teológ a v súčasnosti aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za Progresívne Slovensko. Zneužívanie náboženstva v politickom kontexte ma sprevádza vlastne počas môjho celého profesionálneho života. V súčasnosti ako politik sa venujem špecificky téme náboženskej neutrality štátu. Pod týmto konceptom rozumiem to, že štát a politika má vlastne vytvárať také podmienky pre realizáciu náboženskej viery alebo náboženskej slobody, ktoré sú spravodlivé pre všetky rozmanité skupiny náboženského vyznania. Počas svojho akademického pôsobenia ako teológ som napríklad viedol výskumný projekt, ktorý sa venoval zisťovaniu možností prevencie antisemitizmu a xenofóbie v prostredí cirkvi, čo je tiež fenomén, ktorý sa často premieta do toho politického zneužívania náboženskej viery. Som tiež podporovateľom medzinárodnej iniciatívy smerujúcej ku zákazu používania náboženstva na politické ciele. Táto iniciatíva má skratku Be Poor, Ban Political Use of Religion, čo je veľmi široká iniciatíva zastúpená náboženskými predstaviteľmi takmer z celého sveta. No a takisto som spolu s priateľmi zo židovskej náboženskej obce a z moslimskej komunity na Slovensku spolu zakladal iniciatívu Stretnú sa kresťan, moslim a žid, kde sa snažíme najmä v prostredí škôl medzi mladými ľuďmi hovoriť aj o téme politického zneužívania náboženstva. Myslím si, že tie pokusy politikov zneužívať náboženskú vieru na svoje ciele sú všeobecné a dajú sa pozorovať po celom svete. Ja to sledujem najmä v prostredí, v ktorom žijem a pracujem tu na Slovensku, ale myslím si, že aj tá iniciatíva, ktorú som spomínal, ktorá smeruje k tomu medzinárodnému dohovoru, ktorý by mal zakázať politické zneužívanie náboženskej viery, poukazuje na to, že ide o všeobecný jav, ktorý sa týka všetkých náboženstiev a vo všetkých častiach sveta. Podľa mňa to súvisí s tým, že náboženstvo ako hlboký, intímny, osobný prejav, teda náboženská viera, pomáha človeku nájsť na odpovede na otázky nielen toho osobného života, ale aj toho, čo sa deje v spoločnosti. No a keď sa pozrieme na dejiny náboženstiev, tak vidíme, že náboženstvá často boli úzko prepojené so spoločenským životom, s politickým životom, či dokonca vlastne poznáme koncepty teokracie, kde náboženstvo a politika boli jednou entitou. A až v modernej dobe v podstate môžeme hovoriť o tom, že sledujeme ten vývoj, ktorý akoby smeruje k tomu, že dochádza k oddeleniu náboženskej viery a politickej sféry. Takže myslím si, že je to všeobecný jav, stretávame sa s ním všade a všetky náboženstvá sú ako keby náchylné k tomu, aby boli politicky zneužiteľné. Ak by som mal uvažovať o tom, že či niektoré náboženstvá sú viac alebo menej zneužiteľné politicky, myslím si, že tú veľkú úlohu hrá schopnosť konkrétnych náboženstiev kriticky sa zamýšľať nad vlastnými dejinami a vlastnými náboženskými textami.
Podľa mňa dobrým príkladom je kresťanstvo, to poznám najlepšie a myslím si, že tam, kde kresťania dokázali prijať vo svojom učení koncept kritickej teológie, tam sa buduje aj imunita kresťanského náboženstva voči politickému zneužívaniu. A naopak, to vidíme v súčasnosti aj v moderných, rozvinutých demokraciách. Ak badáme návrat biblického fundamentalizmu v kresťanstve, tak ten doslova dláždi cestu politickému zneužívaniu náboženskej viery. No, myslím si, že práve v podmienkach Slovenska, ak by sme mali hovoriť o konkrétnych príkladoch zneužívania náboženskej viery na politické ciele, tak tu často hovoríme o tom, čo nazývame kultúrne vojny. Najlepším príkladom je nedávny prejav premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica pri spomienkovej slávnosti na kresťanských misionárov z 9. storočia, svätých Cyrila a Metoda. Tento najpoprednejší politik v súčasnosti vlastne na tomto prejave, alebo v tomto prejave hovoril o tom, že ako politik chce budovať hrádzu proti ideológiám liberalizmu a progresivizmu a tým vlastne ako keby nadbiehal nábožensky veriacim ľuďom. Je to totiž tak, že práve na Slovensku väčšina veriacich je veľmi konzervatívne ladená a predstavitelia cirkví ich vedú k tomu, aby mali odpor alebo strach z takých moderných konceptov, ako je rovnosť práv LGBTI ľudí alebo boj proti rodovo podmienenému násiliu, prípadne právo na interrupciu. No a práve týmto vlastne dochádza k tomuto zneužívaniu náboženskej viery, keď ako politik, premiér tejto krajiny jatrí a rozohráva tento strach a zároveň ponúka týmto ľuďom ochranu pred takýmito vymyslenými strašiakmi. Myslím si, že podmienky na zneužívanie náboženskej viery v politickom živote vznikajú z rôznych dôvodov. Ja by som napríklad mohol hovoriť o systéme financovania cirkvi a náboženských spoločností, ktorý máme na Slovensku. Tento systém vlastne poskytuje paušálny príspevok cirkvám a náboženským spoločnostiam na každoročnej báze a tieto ho používajú hlavne na základnú prevádzku svojho náboženského života, teda na platy duchovných a na prevádzku svojich administratívnych ústredí. No a podľa mňa toto vytvára veľkú zraniteľnosť cirkví a vzájomnú závislosť medzi cirkvami a predstaviteľmi cirkví a politikmi. A to v tom zmysle, že teda pre predstaviteľov cirkví je jednoduchšie obracať sa na konkrétnych politikov, ktorí sú pri moci, aby im zabezpečili dostatočný finančný príspevok na prevádzku cirkvi, než ako by mali budovať vlastné finančné mechanizmy a finančnú nezávislosť. A politici zase na základe tohto konceptu v tomto systéme ľahko môžu využívať podporu predstaviteľov cirkvi a veriacich na to, aby si udržali moc, keď im zo štátneho rozpočtu dokážu poskytnúť dostatočné prostriedky na ich fungovanie. Myslím si, že odolnosť proti zneužívaniu náboženstva na politické ciele
treba budovať predovšetkým budovaním kritickej teológie. Teda pri vzdelávaní duchovných je potrebné, aby tí, ktorí toto vzdelanie robia, budovali na konceptoch kritickej teológie. To potom bude znamenať, že vo svojich posolstvách cirkev dokáže spoločnosti ponúknuť účinné nástroje na to, aby sa ľudia dokázali vyrovnávať s modernitou. Takisto si myslím, že je potrebné posilňovať koncept náboženskej neutrality štátu. A tu by som rád uviedol jeden konkrétny príklad, kde na Slovensku máme istý problém, a to je súčasná podoba zákona o náboženskej slobode, ktorá neumožňuje malým a novým cirkevným spoločenstvám alebo náboženským spoločenstvám, aby získali rovnoprávny status voči už existujúcim tradičným cirkvám. A tým pádom vlastne partnerom pre štát sú len tie tradičné cirkvy a ten koncept náboženskej slobody vlastne nezodpovedá meniacej sa konfesionálnej štruktúre Slovenska. Teda myslím si, že jednak politici by mali poskytovať rovnoprávne postavenie všetkým náboženským veriacím a zároveň predstavitelia cirkvi by mali dbať na to, aby to posolstvo cirkvi pre dnešnú spoločnosť bolo založené na kritickom skúmaní vlastných dejín a vlastných náboženských textov. Ja si myslím, že náboženstvo by malo byť dôsledne oddelené od politickej sféry. Ak by som teda mal vyjadriť názor na to, že či môže náboženstvo zohrávať nejakú pozitívnu úlohu v politickej oblasti, tak moja odpoveď je nie. Jediné, čo môže náboženstvo urobiť, je, že samo bude dôsledne pracovať na tom, aby nebolo náchylné na takéto politické zneužívanie. A to sa dá jedine tým, že bude odolávať akýmkoľvek pokúšeniam, akýmkoľvek nadbiehaniu politikov na zneužívanie náboženskej viery a vo svojich štruktúrach samo bude budovať svoju nezávislosť. Ak by som mal uvažovať o možnej pozitívnej úlohe náboženstva pri zvládaní víziev súčasnej doby, tak by som možno uviedol príklad z minulosti. Na Slovensku to boli práve kresťanské cirkvi a do veľkej miery protestantské cirkvi, ktoré zohrávali významnú úlohu pri rozširovaní vzdelanosti a osvety v spoločnosti. Ak by som to mal preniesť do súčasnej doby, tak si myslím, že úlohou cirkvi a náboženstva je, aby pri tých súčasných výzvach v ľuďoch vytvárali dôveru v existenciu alebo schopnosť prekonať tie výzvy, aby nebudovali na rozvíjanie nejakého odporu voči modernite a nejakých ilúzií, že minulosť bola morálne vždy dobrá a tá prítomnosť je morálne skazená. Takže myslím si, že toto by mala byť úloha náboženstva pri zvládaní súčasných výziev.